Čau, čutubáci, a vítajte u ďalšieho videa. A tentokrát z módu jeden blok. Pozerávam to u Pedra, takže niečo som už zaznamenal, takže poďme sa na to pustiť. Inak ste si mohli všimnúť, že používam ten skin od mojej fanúštičky. Tak, už máme prvú hlinu. Druhú hlinu, ešte sa to možno zatentuje, že nie, toto to mi fakt akože seklo. Ale dalo mi to, jednu hlinu mám. Mám krompáč a mám čestku. Dobre, no ako v pohode. Tak pokúsim sa dať jednu hlinu na okraj, niekde. No a hovorím, že to pozerám mám u Pedra. A sa mi to moc ľúbi. Dobre. Tak, drevo. A, čestka. No a kvetinky si mu na čo teraz? Dobre, no zoberieme si kvetinky. Sazenice bžízy. No, stromy sa budú určite hodiť. No a to si dáme sem. A môžeme si vykraftiť drevo. Takto drevené dosky. Sa tiež, ale hlavne chcem teraz ešte hlinu. No. Tak. A teraz opatrne, aby sme zase nezleteli. Tak. To ste sem, dobre. Tak, tu si dáme krafťák a chcem si spraviť pol bloky, lebo to sa oplatí viacej. Tak. No a poďme si to tu trošku obstavať. Tými pol blokmi, že aspoň máte niečo iné ako ten môj trapný Minecraft. Hranie, ale určite draka pôjdeme zabiť spolu. Na to sa chystám, už si to pripravujem pomaly. Tak. Dobre. Aby sme tu mali miesto, toto je stred. Takže okolo toho stredu by sme mali opatrenie. Ja nechápem, ako niekto môže stavať, že sa posúva dozadu, a ja som to už párkrát skúšal a vždycky som zletel. Dobre. A ešte tu máme 4, takže by sme mohli teoreticky opatrne. Takto. Nechcem zleteť. Tak. Tak. Dobre, aby sme tu mali miesto. Ešte 2. Tak. No a počkaj, tuto je stred, že? Áno, ďalšia hlina. Inak máme čestku vlastne, takže použme si ju sem a dajme. No a mal by som si aspoň drevenú sekeru spraviť. A máme jíl. Dobre, no. Idu sa hodí. Ďalšie drevo. Čo to je? 10 sekúnd, please. Budeme potrebovať ovcu samozrejme, lebo potrebujem posteľ. Neviem, či to tu je, že vás tí bubáci potom budú naháňať. Zoberme si ešte toto.
Že lebo v Minecrafte to je normálne, že keď 3 noci nespíte, tak štvrtú vás začnú naháňať nočné mori. A potom vás začnú zabíjať. A to ja nechcem. Tak. A bude to aspoň zaujímavejšie. A ako vidíte, ani sa to tu nelaguje. To bude, predpokladám, tým, že... Počkaj, ešte na tejto strane. Že tu toho není vlastne ešte moc na načítavanie. Počkaj, ešte trošku. A nie, to som nechcel. Možno, že mi to nezletí dolu. Dobre, nezletelo. Ešte... Tak, toto bolo tesné. Týkok sa ako... Fakt obdivujem tých, čo to dokážu tak stávať za sebou. Ja hovorím, že ja som v tomto taká lama. Opatrne. Ja keď som videl Petra to stávať, to jak divý je to stávalo. Ešte trošku, dobre. Bude stačiť. Toto sa fakt oplatí, akože máte väčší priestor z menšieho množstva materiálu. Teraz tam. Lebo keď sa nám tu spavnú zvieratá, tak potrebujem mať miesto pre ne. Opa, gangaga style. Tak. Ešte máme jeden, dobre. A poďme. Dobre, hodina. Odsad. Hlinu si schováme, hlinu potrebujeme. Il, neviem na čo budeme ešte teraz používať, možno keď budeme stavať dom niekedy. Dúfam, že sa nám tu hneď nespavne nejaký zombík. Aha, brezové drevo. Hlinu si znova schováme. A tú sekerku by som si mohol už konečne vykraftiť. O, čestka. O, jablčko, dobre. Máme slnečnice, super. A viete, čo je najlepšie na tomto, že vlastne keď to Pedro hrá, tak každá hra je originál, lebo vlastne každý ten každá krajina aj v Minecrafte je originál, je totálne malá pravdepodobnosť, že budú dve krajiny rovnaké. Dobre, ja to tu, kebyže niečo zaujímavé, tak ja vám dám vedieť, ja to skúsim to tu rozšíriť. A, dívajte, čo sa tam tu spavnulo! Prasiatko, nazar, prasiatko. Kvík, kvík. No, prasiatko, ale... Počkaj, keď máme toľko jú... Ukáž to sem. Jílové bloky. Dáme si ich všetky, tak. Jílové bloky, aj tieto si môžeme spraviť. Takto. Hlinu si schováme. A ešte bloky. Dá sa niečo spraviť z toho? Z jílových blokov? Nedá. No, asi potom ich bude treba vypáliť. No, ale prasiatko, chod trošku, malinko bokom. Ďakujem. Ďalší jíl, toľko jílu. Zem sa nám samozrejme bude hodiť. Neviem, prečo
takto. A budem potrebovať aj kamene. A hlavne drevo. Tu som si zasadil tie brezy. Breza, brezička. A mohli by sme si spraviť nejaký riadok s hlinou. Tak. Asi tuto spravíme. Raz, dva, tri. No, môžeme. Dúfam, že nezletím a neprídem o všetku tú vzácnú hlinu. Lebo to budeme potrebovať. Toto mám takto, aby sa nám tráva rozrástla. To budeme potrebovať pre zvieratka. Takže to môžeme vstúpiť na toto takto. Tak aspoň tu budú mať zvieratá viac priestoru, keď sa mi spavne ďalšie. Dobre, tieto tri zatiaľ odložím. Inak máme aj dyňu a melón sa nám spavnul. No a tie stromy by mohli raz už. Á, ďalšia cestka. Ó, kože. Kože, čože? Ďalšie kvety. Nie, možno sa nám tu spavne aj včela. Niekedy. Dobre, kvety si dáme sem. Ďalšiu čestku vykopeme. Dobre, už som si myslel, že zletí dolu. Ten jíl dáme tiež sem. Melón. Hlina, jasné, to sa ho... To je vždy dobré, ale... A ten jíl, ty koľko to... No, drevo konečne. Ďalší melón. Ďalší melón. Ja potrebujem drevo a nie melóny. Môžem... Koľko tých melónov tu ako... Ďalší jíl. Teraz nepotrebujem absolútne jíl. Potrebujem drevo a... Ty krávo! Názar betka. Neviem prečo betka, ale budeš betka. Môže sa rozrastie tá tráva. A toľko jú. Koža. Betka, nestoj mi na pracovnom stole, alebo radšej tam stoj, prosím ťa. Lebo zletíš dolu a to by nebolo dobré. Poďme to tu. Dať. Takto. Dobre. Tu použijeme jeden. Takto. A nie. Nie. Ale. Nezle dolu. Dobre. Tak. A ty tiež poď sem. Tak. Jak sa mi volať prasa? No. Dobre, tu máme jeden. Dobre, ďalší. Zem sa hodí. Tak, môžeme rozšíriť zem. Dúfam, že sa to takto napojí. No, prasiatko, ty stojíš dosť nebezpečne na tej hrane. Melón nechcem. Počkaj, ja ti to tu rozšírim. Nech máš priestor. Opova sa spácha samovraždu.
ďalšie. Tak. Tak, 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 tak. Blázen? Alebo čo? Dobre, nie, nechcem slnečným ceje. A teraz tráva by sa mohla rozrastať už konečne. Tak, ďalšia zem, drevo. A vy raz, rastite. Nazdar, sliepka, nazdar! Máš vajca? Máš vajca? Chod trošku nabok, lebo ťa nechcem zabiť. No. A drevo, super, super drevo. Drevo potrebujeme, drevo potrebujeme. Ďalšia zem. Super. A ďalšia čestka. Ďalšia koža, ďalšie kvety. Ale semienka je dobré, dobre. Semienka sú super. Semienka sú super. Vlčí mák mi je na dve veci. A tu si dáme ku kvietkom. Hlinu si dáme ku hline. A kožu ku koži a semienka si zatiaľ necháme. A ty krávo, čo mučíš? No poďme. Toto. Jasné, ďalšia čestka. Ďalší, ináč ďalší jíl, ty kokso, toľko jílu, že to až pekné není. Tak, zem sa hodí. Drevo, áno, potrebujeme drevo. Tak. Tak, potrebujeme drevo. Vy ste tam spolu? Dobre, to sa mi ľúbi. Dobre, tuto to už prerastá dozadu. Ale mohli by sme im tam dať ešte nejaký priestor. A potom by sme mohli niekedy spraviť aj pôvod. Dobre. Dobre. Stojíš mi na tom, kde chcem kopať. Tu je to. Tak, zem. Ovečka! Dobre, ovečka je super. Ovečka je super, hlavne mi nežer teraz tú trávu. Alebo potrebujeme sa mi to rozrastlo. Ovečka! A mohli by vyrásť tieto brezy. Na zdravca! Poďme. Dobre, ja vám to rozšírim. Ešte. Ovca. Ale potrebujem železo na nožničky. Zabíjať ju nechcem. Tak. Tak, už bude druhá noc. Za chvíľku začína noc. Tak bubu. Jasné. Tak. A toto rozšírim. Tak, ovečka, dobre, dostan tam. Ďalšie drevo. Je fajn. Brezové síce, ale je to fajn. Tak. Dobre. Ja si to zatiaľ znova rozšírim a hneď som tu. Ty kokso, máme ďalšie prasa. Tu sú samé prasárny tu. Poď heď. Poď za kamošom. Alebo kamoškou.
Dobre, krompát sa mi zlomil, ale máme ešte jeden. Brezové drevo, to sa hodí. No. Mali sme medzi tým aj ďalšiu čestku, ale nič, kvetiny a... Počkaj, nevybehlo ťa niečo? Sa mi zdalo. Jedno prasa, druhé prasa, krava, inak vajíčko si zoberieme, kdyby niečo, vajíčka budeme zbierať, čestku si dám sem, kvetinky, to je nová kvetinka, a ten jíl, ty koksy, toho máme dosť, ty koksy, ako nehorazne. Počkaj, možno si vykraftiť sekerku, počkaj, to, sekerku si vykraftíme až potom, keď budeme mať kamene. No ale ešte stále je noc. Tak. Hliny máme dosť. To som to takto spravil, že toto budeme rozširovať hlinou. Tak, že tu budú aj polia. Pochováš ma zhodiť. Ja vám tu robím priestor a oni ma chcú zabiť. Normálne. Zvieratá ovládnu Minecraft. Tak. Dobre. Takže druhú noc máme úspešne za nami. Takže dúfam, že čoskoro budú kamene a hlavne železo. Potrebujem si spraviť tú posteľ. A na to potrebujem dve železá a hlavne pec. Hlavne pec. Dobre, máte tu. Tu som aj presadil ten jeden stromček, lebo mi nechce raz a toto sa tu nechce rozširovať. Tak. Máme to sem a ideme pokračovať. Čo nové nám dá. Dobre, poď. Ďalšia ovca! Super! Super, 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 nazdar, nazdar, budeme mať dve ovečky, máme dve ovečky. Len chod za kamoškou, chod za kamoškou. Chod za kamoškou. Tak, dve ovečky, super. Drevo, to potrebujeme, jak sol. Tak. To poďme, poďme. Ďalšia hlina. Tak. Ďalšia hlina. Keď drevo si schováme. Hlinu si schováme. Aj toto drevo si schováme. Takto. Pôjde to rýchlejšie, možno trošku, ale tu sekerku som si mohol, ale to až keď budú kamene. Tak. A hliny neurekom. To je dobré. Ďalšie prasa! Nazdar! Nazdar, ty svinia! Už máme tri prasatka. Tak sa rozprávky. Ďalšie drevo. No zaujímavé, kedy bude ďalší update. Akože malo by sa to updateovať. Nevadí ti, že mi stojíš na šestke. A nemôže mi otvoriť. Si jak tie mačky. Tak, ďakujem. Dobre, schováme. Hlinu tiež schováme, to máme tiež bohato. A mal by som toto rozšíriť, že? Alebo ja by som mi mal spraviť ohradku. Čo by sme mohli aj hneď.
A na to potrebujeme to drevo, že? Takže, aby nám nezleteli dolu. Toto budeme potrebovať. Budeme potrebovať špajdle. Tak. A čo môžeme vytvoriť? Koľko môžeme vytvoriť plotu? Je to plot. Ja vám to dám takto. Tak. Tak. Takto. Nech nezletíte dolu. To nám nebude stačiť, ty kokso. Tak. Že zatiaľ aspoň... Že nech sú v bezpečí. Tento nám už vyrastol, super, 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 super. Dobre, ja to tu spravím a hneď som tu. No ani neviem, kde som skončil, lebo sa mi vyplo nahrávanie kamery. A toto máme, už môžeme znova zasadiť. A počkaj, vy ste vonku? Počkaj. A neviem, či som robil túto ohradku. Ale ty si to dosť nebezpečne... pri kraji. Tak. A chod tam, ti vravím. Takto. Tak. A mám napad. Potrebujem na to jednu hrňu. Vajíčko si dáme sem. Tak. Tak. Poď prasa. Ty svinia, poď. Počkaj, tu by som síce tiež teoreticky mohol nalákať. Ty sa kam? Ty sa prechádzaš po plote? Tak, dostaneš počuní. Poďteš na melón? Nie? Levitujúce prasa. Wingardium Leviosa. Na melón nejde. No nevadí, nič, ideme pokračovať. Tak. Dúfam, že nezletí dolu. Tak, drevo, super, to sa hodí. To sa hodí. Aspoň rozšírime náš svet o ďalšie bloky. Tak, poďme. Tak. Lebo tretia noc sa blíži a potom tá štvrtá už bude kritická. Tak. Hlina. A máme kravu, ďalšiu kravu. Super. Máme do kravičky. Áno, presne. Toto je inteligentná krava. Tak, chod tam. Ináč aj ty by si tam mohol ísť. A toto vonku. Tak. Jo, až tak nepotrebujem. Drevo. Tak, poďme. A, je to tu! Toto si,
to si dáme, to si dáme a budem potrebovať. Potrebujem krompáč, lebo za chvíľku bude upgrade. Bude upgrade nový. Yes, budem pokazovať krompáč samozrejme. Ticho, ja som taký nažavený. To som videl u Petra, takže ja som ani som si moc nezisťoval nič. Neviem prečo mi to zasa vyplo. Ale čo tá srdiečková trúhla, dobre, toto vyhrabeme. Áno, máme tu update. Super. Máme tu update. A toto je nejaká Babylon. Máme kameň. Super. Tak, máme kameň. Potrebujeme kameň. To bolo čo? 6. Potrebujeme 8. 8 na 5. Potrebujeme 8 na 5. Tak, 5. Tu si dáme... sem. Takto. Ináč aj crafting by som si mohol, aspoň bude mať viacej miesta. A tá tráva sa nerozrastá. To není dobré. Neviem prečo sa nerozrastá. Skúsim to spraviť takto. Dúfam, že mi to padne do ruky. Nie, padne mi to dolu. Tak toto skúsime. No toto som si chcel... Dáme aj sem zatiaľ. No a čo som to chcel? Drevo. Dúfam, že mi to nevypne ako... Potrebujem... Toto a... Zoberiem si všetko. Bečka takto. Tak, to bude stačiť zatiaľ. A spravíme si uhlie. Tak. Naše prvé svetielko. A spravíme si uhlie. Tak. A viete, čo si spravíme? Kamenný meč. Lebo... Viem, že by sa tu teraz mali teoreticky spavnúť aj zombíci alebo taký niečo podobný tí mobovia. A nechceme predsa, aby... Uhlie, máme uhlie. To si schovám. Ináč tú mapu by sme si tiež mohli schovať. Uhlie máme a... Dobre. Tak, kameň, uhlie, dobre. Uhlie. No a ináč mohli by sme si spraviť aj kamenný krompáč, že? Tak tok. Dobre. Máme kamenný. A tieto kamene si pre istotu schováme. A poďme. Tak a toto môžeme hento ako kľudne dreveným, že ho dokončíme. Tak. Kameňa pribúda, dobre. Také pre istotu, keby že náhodou umrem. Lebo mne sa to zastáva dosť často. A máme tretiu noc za sebou, ty kokso, a už po... Železo. Jedno. Sakra. Jedno železo, dáme si ho hneď vypekať. To je si dobré. Kde mám to železo? Železo vypekať. Potrebujem nožničky. Ešte jedno železo, prosím. Aspoň jedno železo teraz. Wow. Uhlie, dobré, super.
Tak, železo potrebujem. Oh, železo, dobre. Železo. Ďalšie železo tam je, super, ale potrebujem, kde ho mám. Tu je, vypečeme ho. Pekne vypečený. Tak zatiaľ by som si mohol spraviť aj, tu mám dve uhlia, tieto, či tri. A spravíme si torčky. Tak. Trošku to tu osvetlíme. Tak. Aspoň si na vás posvietím. Tak. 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 Takže sa mi to už nebude, ako, nie že nebude, ešte zatiaľ sa to nič nespalnulo, ako jen zvierat, keď som ich... Tak. Dáme to sem. Tento strom tuto to nevyrastie. Mám ho? Neviem. No ale, a toto nám dovypekalo. Dobre, a potrebujem nožnice. Potrebujem nožnice. Počkaj, ako to bolo, tak a tak. Hej. Tak. A... Ovečka, ovečky, poďte sem. A, ty si není ovca, ty si není ovca. Počkaj, nemal som dve. A, tu je jedna. Dobre. A, tu je druhá. A v každej padli tri. To super. Ty kokso. No. Kam sa ty hrneš? Stráča teba. Potrebujem drevo. Tu mačkaj kameň. A tri dreva. Tak. Tak. Takto. Máme postiel konečne. Tu si dáme... Nie je veľa pecené, je teplo. Dobre. Dobre, týmto by som sa s vami rozlúčil, ja si to tu skúsim trošku rozšíriť. A keby niečo, a vidíme sa pri ďalšej časti. Ak sa vám táto časť ľúbila, tak nezabudnite dať like, po prípade komentára, a vidíme sa pri ďalšej časti. Dúfam, že bude trošku zaujímavejšia pri ďalších upgradeoch. Takže, čau.